piče, jaká tma? Jaj, jasné. Kurva, na toto si nezvyknem. No, konečne sa schutí napijem. Fuj, kurva! Horčica, to je žíti. Mnohých ľudí na internete potom, ako ich príbeh zverejnil útulok vo Virginii. OJ je nevidiaci jazvečík a Pitbull Dolls. Dneska sú nevidiaci už aj jazvečíky. Pomáhal mu To je hrozné s týmto niekam svetom. trafiť alebo sa dostať k potrave. Veľmi sme si obľúbili, ich priateľstvo je neobvyklé. Najdôležitejšie však bolo nájsť im domov, kde by mali Haló? tú opateru. Kedy sa už zdalo, že sa im to podarilo, noví majiteľi Áno? adoptovali oboch psíkov spolu. Idem za vami. Zvrtlo sa to Tam však pôjdem. neželaným smerom, keď sa uvedeli, že nevidiaci jazvečíka sa domáhajú. Ste tu chalani? Ste dobrí. Vaše Vajka bola na 100 rokov. Čau, Bráško. Čaute chalani. Tak ideme dnuka. Dobre. Pohode chalani, hlavne sa cítia ako doma, hej? Jasné, jasné. Voda. Jaj, boha vy, neporiadnici. Boha, musím upratávať tieto vaše Jaj, sorry. A však vieš jak. No jasné. Ja vám tu zatiaľ odložím chalani, dobre? Tomáš, kam to dávaš? Si dávaš do truby. Ja tu žijem, alebo vy chalani, no tak. No chalani, tak aby ste nehľadovali, tak som niečo donesol. Páči sa. Čo to je? To sú vypražané rebierka z diviaka, konkrétne z Tanapu. No čo chalani, chutí? Výborné, už sme aj dojedli. Ja už som aj plný, no. Nestačilo. Pohodičke, však navaril som toho veľa, vieš, celého diviaka. Celý bytý z toho voní. No. Čo? Život. V pohode. Ale zase ja si doprajem teraz, viete, ale mám času dosť tak a kúpil som si mačku. Krásnu a až štvrtý deň som si že to bol koberec. A však to sa podobá. To aj mne by sa stalo. No jasné, Mičo. Normálka. Ty si super, vždy si aj bol. Čo chalani, usadený? Ježiš, prepáč, sila nezvyku, jak sa hovorí. Stále páčiš? No jasné. Ažk. Díky, brožko. Riadne štipláky. Čo máte, RGDčky? Ale nie to mi, ja som ti udal naopak. Zahalzím troška. Ty sa uhol, že debilko? Na budúce ti rozkopem držku, keď si budeš robiť zo svetov srandu, to ako nej sranda to. Tomáš, Čo chceš? na to. Chcem na to, poď sa daj. Jedine, čo ma teraz dokáže ukloniť, tento výhľad krásny, ktorý si pamätám, že tu mám. Čo krásny. Najkrajší to mi, najkrajší. Keď sa pozrieš presne rovno, tak sa tam upína Gerlachovský štít. Krása. Tak čau. Toto vždy zachrape. Človek chce ísť na návštevu. Dobrý. Však poďme na kurvy teda, ja neviem.
Kurva, tento bol riadny. A prečo si ešte tu? Počkaj ma. Si myslíš, že keď som slepý, tak ja ťa necítim. Moje čuchové zmysly sú extrémne vybarvené. Miloš. A vieš čo? Cigaretu som ti prepáčil a rob si čo chceš. Maj sa.